No, tak vidíš, takto sa mi to dneska podarilo. Komín sa už len dokončí, to by nebolo zlé. No a toto som ti vybetonoval, vieš, ako do šikma, 5 cm vzadu, 1 cm sem, na 2 m spad, dáš tam len kachličky, som to pozrel to dvakrát nejakých 10-11 metrov, tak to budeš mať, hej, koľko metrov kubických štvorcových kachličiek. Moc to ani nebude. A už do konca roka, alebo ešte aj prechodom tohto roka sa ti spravia aj zábradia, aj s kvetinačmi. A potom sa to už len podoťahuje do konca, aby to malo svoj úroveň. Koniec dneska. Tak to vidíš. Od rána 8 hodín, po obede, po štvrtej, koľko. Ale som rád. Kachličky sa ti spravia zo severu a z východu, takisto do konca tohto roka. Idem skovať miešačku, ideme Tysoňovi na 50-ku. Ešte sa pozrieme na Dexu. Čo Dexuľka, čo robíš? Ukáž, kde máš tie malé. Ukáž. Aha, tam sú, tam. Tam, a čo tam robia? Čo tam robia? Nechaj, choď tam, ich máte. Madri, vidíš, ak sa Tysoň buduje zima, tak sa im tam budem za stranom. Hau, hau, hau. A nejak sa mrvia, ak sa mrvia. Moja Dexinka, nebudem sa dostať, že ty papkať. No a miešačku prikrieme, elektriku skováme a jedeme.